Pohyb je pre všetko živé na našej planéte veľmi prirodzený. Všetky živé bytosti vnímajú, či majú na danom mieste dobré podmienky na rozvoj. Prečo sa tvoja rodina usadila práve tu? Je u nás bezpečne? Niekedy sa potrebujeme z miesta, kde bývame, presúvať za vzdelaním, láskou, prácou, lepším vzduchom alebo len tak za dobrodružstvom. Okrem osobných motívov sú častým dôvodom migrácie okolnosti, ktoré nevieme ovplyvniť, ako vojna, prenasledovanie či núdza. Viac ako polovica svetovej populácie žije v súčasnosti v mestách. Prečo sa v minulosti začali ľudia presúvať z vidieka viac do miest? Pred rokom 1989 bol pohyb medzi krajinami veľmi obmedzený. Ľudia sa sťahovali najmä v rámci krajiny, kde žili. Socializmus bol obdobím masívnej výstavby tovární, miest, sídlisk, škôl, komunikácií. Napríklad mesto Košice prešlo po druhej svetovej vojne výraznou premenou. Z menšieho multikultúrneho mesta sa postupne stalo priemyselné veľkomesto. V roku 1960 tu štát začal výstavbu východoslovenských železiarní, ktoré podnietili rapídny nárast obyvateľstva mesta a bytovej výstavby realizovanej formou rýchlo pribúdajúcich sídlisk. Pohyb ľudí, ich rýchlejšie premiestňovanie, významne ovplyvnila aj modernizácia dopravy. Slovensko zostáva aj po vzniku Československa prevažne poľnohospodárskou krajinou. Ľudia žijú najmä na vidieku, kam prenikal moderný život len postupne. Rozvoj ciest a komunikácií sa však nedal zastaviť. V krajine pribúdajú železničné trate, nové cesty, telegrafické stĺpy a elektrické vedenie. Čoraz častejšie sa objavujú motorové vozidlá a autobusy. Ľudia sa v tomto období začali premiestňovať viac aj kvôli čírej zábave. Vďaka lepším pracovným podmienkam mali viac voľného času, boli vzdelanejší, sebavedomejší, začali cestovať, starať sa o seba a športovať. Všetky tieto zmeny, rýchlosť, modernizáciu, ale aj prienik do nových priestorov výborne zachytilo pokrokové médium – fotografia. Obraz cestujúcich na maľbe z roku 1911 má už celkom inú atmosféru. Ako na vás pôsobí? Koho zobrazuje? Rozvoj osobnej vlakovej a lodnej dopravy na prelome 19. a 20. storočia uľahčil masívne vysťahovalectvo z Horného Uhorska za oceán. Ľudia bez práce, na pokraji hladomoru alebo v strachu pred chorobami hľadali lepší a bezpečnejší život najmä v Amerike, ale aj Kanade, Brazílii či Argentíne. Spýtajte sa starých rodičov, či si nespomínajú na koho si zo širšej rodiny, kto takto odcestoval za lepším životom. Tieto veľké zmeny spôsobu života ľudí naštartovala priemyselná revolúcia. Áno, bola to doslova revolúcia. Začala postupne v 18. storočí v Anglicku v textilnom odvetví. Namiesto ručného tkania tu poprvýkrát použili párne motory. Nešlo len o technologický míľnik, ale o zásadnú premenu spôsobu života. Ľudia pracujúci na poli a žijúci v menších vidieckych spoločenstvách sa masívne sťahovali do miest, aby pracovali vo vzniknutých továrniach a priemyselných oblastiach. Do Uhorska prenikajú prvky priemyselnej revolúcie postupne okolo roku 1830. Vtedy sa poprvý raz plavil po Dunaji parník. Vynálezy ako parník alebo parná lokomotíva priniesli obrovské zmeny. Ľudia, tovary a informácie sa mohli prepravovať na veľké vzdialenosti za menej hodín. Nasledovali prelomové objavy ako elektrina, telegraf či telefón, ktoré ovplyvňujú náš život dodnes. Žijeme vo svete, ktorý je v neustálom pohybe. Je to prirodzený proces. Ťažko by sme našli rodinu, ktorej história je spätá iba s jedným miestom. Niektorí ľudia si môžu vybrať, kde budú študovať, pracovať či žiť. Nie všetci však majú takúto slobodnú voľbu. S akými miestami je spätá história tvojej rodiny? A kde chceš v budúcnosti žiť ty? Súčasťou pohybu a zmien, ktoré prinášajú, sme aj my,
a generácia našich rodičov a predkov. Poznáte históriu migrácie svojej rodiny? Zmapujte ju a vytvorte jej výtvarný záznam. Výskumná úloha. Zistite doma čo najviac informácií o pohybe vašej rodiny. Zapíšte si odpovede najmenej 5 jej členov z viacerých generácií. K odpovediam si môžete dohľadať aj dobové fotografie, predmety a dokumenty. Zisťujte odpovede na tieto otázky. Kde žiješ dnes? Kde si sa narodil? Dochádzaš denne do iného mesta alebo obce? Presťahoval si sa dočasne alebo natrvalo do inej obce, mesta či krajiny? Čo bolo dôvodom? Kde by si chcel žiť, keby si sa mohol slobodne rozhodnúť? A prečo? Pripravte si mapu Slovenska, Európy alebo sveta vo formáte A3, výkres A3, mäkkú podložku, sadu farebných špendlíkov, farebné ceruzky alebo fixky a poznámkový zošit. Výtvarné zadanie. Vyberte si 5 alebo viac členov rodiny z rôznych generácií. Na pomocný papier si vytvorte legendu. Vypíšte si slovné spojenia týkajúce sa položených otázok a ku každému vytvorte jednoduchý grafický znak. Vytvorte si ľubovoľný počet znakov podľa odpovedí. Do legendy zapíšte mená vybraných členov rodiny a ku každému priraďte farbu. Na mäkkú podložku položte výkres a naň vybranú mapu. Na vrchnej zemepisnej mape farebnými špendlíkmi, ktorými označujete jednotlivých členov rodiny, zapichovaním označte miesta ich pohybu. Východiskový bod je miesto, kde daný člen práve žije. Odstráňte špendlíky a vrchnú zemepisnú mapu. Prepichnuté bodky na výkrese spájajte podľa legendy. Používajte priradené farby jednotlivých členov rodiny a rôzne druhy čiar. Na vrchnú časť výkresu dopíšte názov História pohybu našej rodiny. Na záver si prepíšte a prekreslite legendu z pomocného papiera na výkres. Ak máte chuť, mapu môžete ďalej vizuálne spracovať. Čo ste sa dozvedeli o pohybe vašej rodiny? Prekvapilo vás niečo? Diskutujte spoločne o motiváciách sťahovania vašich rodinných príslušníkov.